Ahojte všetci, moje meno je Lily a rozhodla som sa, že s vami budem v kontakte nielen cez facebookové statusy, ale aj cez videá. Mojím prvým videom bude challenge, ktorý som sa rozhodla spraviť so svojím priateľom. Pôjde len o taký vtipný challenge, kde priateľ chytí moje šminky a make-up, ktoré som mu pripravila. A budeme líčiť podľa jedného obrázku, ktorý som našla, takže bude to vtipné a dúfam, že sa vám to bude páčiť. A v najbližších videách budem robiť určite nejaké tutoriály alebo podobné bláznovstvá, ktoré mi pomôžete aj vy vybrať. Takže sa teším a neprestávajte pozerať. A ešte jedna vec, tu je obrázok, podľa ktorého ma priateľ bude malovať. Neprestávajte pozerať. Takže som späť, toto je môj priateľ Norby. Ahojte. Prečo tak teplo si to povedal? No, ideme na to. Tak, fotku mám tu pripravenú pre istotu, aby som vedel, čo mám robiť. Dobre, takže začíname čím teda? Začíname s Poreless Face Primer, neviem čo to je, takže není to krém alebo niečo, je to to, čo má byť? Je to to, čo má byť. Dobre. To je krém nejaký. Není to krém, je to podklad. Ukáž. Toto. Áno, ale nemusíš až toľko veľa z toho treba. stačí. Kľudne s tým môžete šetriť, z toho netreba veľa. Dobre, to vonia, že? Áno, úžasne. Asi to máš veľa troška na čele. No. Roštek, na líčka, všade. Dobre, no. Dobre. Teraz. Ježišmaria, to koľko si dal, Ježišmaria. To stačí, to úplne stačí. A ešte to rozotrám. Dobre, tak. To ide za podkladom. Toto povedia. No presne to ide. Čo to je? Finish, toto bude ten make-up, to čo ti To je make-up. zakrie všetko. Áno, pašteka. Pašteka. Veľa? No, ty musíš vedieť. My to rozotierať s rukou tiež. No máš na to štetec, drahý. Tak to čo, mám to tak? No poď ideš. No to. No skús. Áno, fakt s týmto. Áno. No filter, no make-up, Hashtag. natural beauty. Ja počkaj, ja viem, jak to treba. No. A pro ťa zvyknú nabodkovať a potom to rozotrieť. No vidíš to? Celé som si to zmachlil. Teraz ideme na tiene. Ideme na tiene. Ideme toto. No ukáž na kameru. Ukáž na kameru absolútne nude. Takže dáme túto hnedú. Dáme túto hnedú. Zatvor oči. No. Je. No. A počkaj, teraz tam je veľa, tu je málo, tak ukáž sa. Dobre. Dobre, ideme na biele. Drž si to, dobre, budeš mi pomáhať. Zatvor očka. Je, to je ono. Ja sa inak fakt snažím teraz. To je vončo, to je vončo. Tak. Dobre, teraz pôjde, linky pôjdu. S lavačkou to je zaujímavé. Vidíš to, čo? Dobre. Je to vynikajúce. A teraz posledná vec, rúž. Posledná? Líčka. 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 No a Bože. špirálu si kde nechal, A drahý? špirálu. No. Čo som ja Toto rúžové. Ukáž. No ale celkom sa triapaš. Ešte tuto ti dáme, ukáž. Málo. Viac červenej treba. Neukáž. Poklepkaj. Dobre, tak. Špirálu mi ide dať. Tak to bude. Nevypichni mi ho. Neboj sa, nevypichnem. Awesome. No teraz fakt sa bojím, že či ti nepichnem. Bojím sa! A teraz pery. Ideme na pery. A spodnú linku mi namaluješ, či nie? Áno. Čo mi tam chýba? S linkou? Spodnú linku s linkou, nie? Ako chceš. Dobre, daj. Asi som ti to nemala hovoriť. No. Dobre. Toto som mal robiť so zaviazanými očami. Dobre. Vynikajúce to je. Teraz môžeme ísť na rúž, už na ten rúž sa teším. Môžeme ísť na rúž. Ale vieš čo je prvé? Najprv musíme dať kontúrku a potom dáme rúž. Nejakú kontúrku. No kontúrku na pery. Dobre, daj.
Nie jedným ťahom. Už kontúrujem. Tak, máme kontúry. Červené. Áno. Tak. Tak. Tak, aj zuby budeš mať červené. Nie. Tak, vynikajúco. Aj lesk si prosím. Máš aj na zuboch, dobre. Tak, beautiful. Dobre, tak ja som hotový, spokojný so svojou prácou. Počkaj, ešte si rozpustím vlasy, nech to už má akože nejaký taký efekt. Kadlo. Áno, že idem teda večer žiť. Pripravená vidieť to? Nie som si istá, či som pripravená. Nech sa páči. Dobre, že? Ty čo si za mňa spravil prvotriednu šlapku? Robíte sa na tie líčka. Dobre, to je, že? Ale inak akože tá línka má... Úžas, že? Akože... Jak taká Kleopatra. Jak Martinka z Turca. Dúfam, že sa vám naše video Áno. páčilo. Dúfam, že sa vám páči aj môj úžasný make-up, ktorý je naozaj premakaný. Na úrovni, jak sa Na hovorí. úrovni. A to je asi všetko od nás. Sa majte a dúfam, že sa vidíme čoskoro. Čaute. Ahojte.